Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Fullstack slovensky. V tejto lekcii sa konečne zoznamíme s najpopulárnejším frameworkom v komunite Node.js menom Express. Otvorím si klasický terminál, prejdem do priečinku plný zásobník, otvorím si Visual Studio Code a všetko tu zmažem. Zmažem vlastne obsah celého priečinku, nechám iba ten priečinok. Dám Command A, pravé tlačítko Delete. Všetko vymažem. Vrátim sa späť do Hyperu. npm init a tam všetko yes a nainštalujem si Express. Nemalo by to trvať dlho. Môžem si pozrieť dokumentáciu pre Express. Takže napíšem npm docs a aká dokumentácia ma zaujíma. Dám si v časti začíname. Ahoj svet. Máme tu program, ako vytvoriť server. Takže vyžiadame si knižnicu Express, framework Express, to sme už urobili. Máme ten Express nainštalovaný. Tým dostaneme funkciu, ktorú zavoláme, čím si vytvoríme server. Zvykom je používať názov app ako aplikácia. Máme tu port 3000 a tento riadok by nám mal byť celkom známy, keď sme si vytvárali vlastný router. Máme tu smerovanie na koreňový adresár a registrujeme tú obslužnú funkciu. Lenže na rozdiel od tej našej aplikácie, kde sme si ten router museli sami pracne vytvárať, tu nemusíme vytvárať nič, jednoducho router používame. No a samozrejme, app je server, tak musí počúvať. Táto aplikácia nám teda vytvorí server a počúva na porte 3000 pre pripojenia. Tuto máme aplikáciu v jednom súbore a nie je to to, čo dostaneme, keď použijeme Express generátor. Ten Express generátor nám vytvorí celú štruktúru s početnými javascriptovými súbormi, šablónami, podpriečinkami. My používame zatiaľ obyčajný Express, nie Express generátor. Táto aplikácia odpovedá s textom Ahoj svet na žiadosti, ktoré prichádzajú na koreňový adresár. Keď dáme nejakú inú žiadosť, tak nám dá odpoveď so stavovým kódom 404 nenájdené. Môžeme si to vyskúšať, keď klikneme na tento riadok. Máme tu Ahoj svet. Vrátim sa späť. Toto máme akože konzolu. Tu máme text v konzole. Vidíme, že nám to posiela aj favicon. Takže tu nemáme tú chybu, ktorá sa nám často objavovala, že nenájdený favicon. A máme tu odpoveď. Keď na to klikneme, vidíme, že typ je text.html. Máme tu aj znakovú sadu. Môžeme si to kľudne pomeniť. Urobím tu tag H1. Dám tam nejaké emoji.
príde tá veľká noc, dám tam kuriatko, lomitko a jedna. A môžem si to vyskúšať. A máme tu kuriatko. Teraz si tú aplikáciu vytvoríme lokálne. Vytvoríme si tu teda nový súbor menom index.js. Naimportujeme Express. Dám to konštanta Express sa rovná. Vyžiadame si ten Express. Apostrofy Express. Môžeme si vytvoriť server, našu aplikáciu. Takže Express. Môžeme určiť port. Používame 3000 pri vývoji. Môžeme si pridať obslužnú funkciu pre smerovanie na koreňový adresár. Čiže to lomitko. Objekty žiadosť odpoveď, tie poznáme aj z HTTP, sú to presne tie isté objekty, len vďaka frameworku Express máme teraz k dispozíciu metódu send. A tu máme príklady, pošleme nejaké veľké emoji, takže H1. No, nájdeme si to veľké emoji. Nejaké zviera, alebo čo to tu je, lienka. No a ešte musíme dať, aby server počúval. Všetko by už malo byť celkom známe, takže počúvaj na tom porte, dáme tam nejaký callback. Do konzoly si môžeme vytlačiť celú adresu. Skúsime to normálne napísať ako zvyčajne pomocou tých spätných apostrofov. HTTP dvojbodka localhost alebo ak chceme 127.0.0.1, potom dvojbodka, ešte nám tu chýba ten port, dolár, množinové zátvorky, port. Vyskúšame, či to všetko funguje, či nie je niekde chyba. Prejdeme do terminálu. Zmažem si všetko. Node. Mám tam chybu. Vidím, že tu nemám apostrofy. Apostrof na začiatok, apostrof na koniec. Uložiť. Ctrl L. A ešte raz. Máme tu adresu, takže by malo byť všetko v poriadku a máme tu našu lienku. Takže až na malé zaváhanie všetko prebehlo tak, ako má. Lúčim sa s vami s krásnou stranou na strane backendu.